Krásne dobré ráno, prajeme z Rádia Prešov, je 8:30 a ja som dnes avizovala, že tu bude mať hostia. Takže vítam v štúdiu doktora Radovana Bačíka, nezávislého kandidáta do vyššieho územného celku. Dobré ráno, ahoj Rado. Dobré ráno, zdravím všetkých. Ako sa máš? Výborne. Keď vychádza vonku slniečko, tak vždy sa mám príjemne. Presne to som chcela počuť, pretože aj mne to slnko dnes spravilo úprimne náladu. No, my prejdeme k veci. Odkiaľ by ťa naši poslucháči mohli poznať? Keďže som rodený Prešovčan, tak určite aj z ulic Prešova, ale väčšinu svojho času trávim na Univerzite Prešovskej, na Fakulte manažmentu, kde pôsobím ako univerzitný pedagóg aj ako vedúci katedry marketingu medzinárodného obchodu, a v posledných rokoch ma môžu vidieť aj ako poslanca, ako nezávislého poslanca mestského zastupiteľstva a samozrejme medzi nimi samotnými. Takže rovno prejdem k tej ďalšej otázke, pretože ja som spomenula, že ty si nezávislý kandidát do vyššieho územného celku, blížia sa voľby. Našich poslucháčov určite zaujíma dôvod, prečo kandiduješ. Prečo kandidujem, to je taká možno trošku aj osobná otázka, aj všeobecná, ale hlavný dôvod, prečo kandidujem, je to, že ako mestský poslanec sa častokrát stretávam s tým, že ľudia ma oslovujú, že by chceli nejaké navyše projekty rozbehnúť a častokrát mesto nemá na to peniaze. A nerad hovorím ľuďom nie v týchto veciach, a preto som pozeral do toho, že peniaze sa dajú čerpať aj z VUC a hlavne na tie projekty, ktoré sú mestské. Mám taký menší sen vybudovať nejaký oddychový park za Maxom na Sekčove, plus rozbehnúť iné projekty, ktoré sa týkajú Prešova a okolia Prešova, ale pozdvihnúť hlavne mesto Prešov, lebo môjim takým osobným názorom je, že do Prešova strašne málo peňazí tieklo z ľudský a to by trebalo napraviť v budúcnosti. Možno teraz taká nepríjemná otázka, ale väčšina ľudí si myslí, že kandidáti kandidujú presne kvôli tým peniazom, že si niečo buď usypú do vrecka, alebo že sa chcú k tým peniazom dostať, aby sa mali lepšie. Aký máš na to ty názor? Ani nie na touto otázku, ale rozmýšľal som minulé práve z druhej strany neseknúť práve s tou politikou z hľadiska toho, že strácal som nervy, keď som počul, nedá sa, a veľa poslancov je nabrúsených voči vedeniu mesta a podobne a nemal som na to chuť, lebo mňa tá politika neživí, mňa živia úplne iné veci a chcel som pomôcť a tí ľudia, ktorým som pomohol, to vedia najlepšie a všetko sa dá a tie peniaze sú druhoradé, ale samozrejme pri projektoch a pri väčších projektoch ich treba. Ale hlavne treba myšlienku a treba ľudí, ktorí sa tomu budú venovať naplno, lebo častokrát sú to drobné úpravy, či už ciest, to keď si všimnete, alebo keď si aj ty všimneš, ak armádneho generála Svobodu pri Lidli, križovatka, ktorú z hľadiska mestského poslanca ja neviem ovplyvniť vôbec, ale z hľadiska Vúcky sa dá ovplyvniť. Tam, keby sa to rozšírilo, tak hneď nie sú také kolóny. A takýchto úprav v Prešove sa dá urobiť oveľa viac, ale na to treba ľudí, ktorí sa tomu budú venovať. Dobre, zatiaľ ďakujeme za rozhovor. Po pesničke si povieme viac. Krásne dobré ráno ešte raz zo štúdia Rádia Prešov, je 8:38 a my sa v štúdiu rozprávame s Radovanom Bačíkom. Dobré ráno ešte raz. Dobré ráno všetkým. Kto nás zapol teraz, tak tomu povieme neskôr, kto je Radovan Bačík. Mňa skôr zaujíma to, si pomerne mladý, máš 30 rokov. Áno. Prečo si vybral práve politiku? Politiku som si nevybral, možno to bude klišé, ale politika si vybrala mňa, ale to len v rámci srandy. Takto. Ja som sa začal rozkúkavať ohľadom seba a z hľadiska teraz politiky 2-3 roky dozadu, kde som zisťoval, že toto sa nedá a preto som sa rozhodol, že vstúpim do tej politiky. Samozrejme, bol som oslovený primátorom mesta, či by som mu nepomohol, tak preto som tu. To je to, k čomu som sa chcela dostať, pretože mladí ľudia, aj mladší od teba, všeobecne už teraz nemajú záujem o politiku, sú takí skôr rezignovaní z toho, čo sa deje. Vôbec sa im nečudujeme, ja som bol tiež dosť podobne na tom. Doma moja manželka je úplne apolitická a teraz, čo sedím v kreslách mestského zastupiteľstva, tak čím ďalej viac. A ja som
začínam byť nervózny z niektorých poslancov, lebo neviem, ja by som to celé omladil, lebo nie je možné, že by niekto, kto tam sedí v laviciach už pomerne dosť dlhý čas, či už je to 10-12 rokov, a ten človek už neprichádza s novými myšlienkami a s novými nápadmi a práve tá mladá krv by mala ísť do tej politiky, aj keď, ako hovoríš, s tým úplne súhlasím, ľudia sú často apolitickí a nečudujem sa, keď vždy počúvajú len nejaké sľuby a toto spravíme a nič sa nerobí. Dobre, že si spomenul manželku, pretože ja som si na Facebooku zisťovala, kto si, čo si a došla som k tomu, že ty si sa nedávno oženil. Čo je na tom pravdy? Je na tom pravdy, áno. V júli tohto roku som sa oženil. Ako sa ti žije? Čo sa zmenilo, odkedy si ženač? Čo sa zmenilo v mojom živote alebo v manželkynom? A najprv začneme tvojim. Vo dvojici môžem odporúčať každému, vo dvojici sa žije lepšie. U mňa to bol len pozitívny krok, aj keď moja manželka, ako som spomínal, je dosť apolitická a chytá sa za hlavu častokrát, keď vidí, čo robím v tej politike, že vôbec mám na to chuť. A ešte keď jej rozprávam niektoré príbehy zo zastupiteľstva a podobne, tak hovorím, čuduje sa mi, že som sa na to dal. Ale z hľadiska osobného života je to perfektný pocit, aj z hľadiska života ako takého, takže odporúčam každému. A čo sa zmenilo z pohľadu manželkyho? To, že má vedľa seba osobu, ktorá jej, jak sa povedať, ako slangovo povedať, keca do všetkého a samozrejme aj to, že má vo mne plnú podporu a plnú oporu, takže asi to, ale nebudem za ňu hovoriť. Keď chceš, tak si ju pozvi do rádia. Je to možné. Dobre, takže okrem odporúčania na manželský život si po pesničke povieme s Radovanom Bačíkom niečo viac. Krásne dobré ráno ešte raz. Ja vítam v štúdiu Radovana Bačíka už po tretíkrát. Ahoj, Rado. Ahoj. Ja ťa poprosím, ty pôsobíš hrozne skromne. Mohol by si rozprávať trošku hlasnejšie, pretože ľudia sa nepočujú. Píšu mi, že nech hovorí hlasnejšie, takže ťa poprosím. Budem kričať po vás. Dobre, dúfam, že nie, že si to nezaslúžime. Ja by som sa chcela opýtať, poslucháči, respektíve nazvem ich už voliči v tomto prípade, určite zaregistrovali Šarišskú 12, v ktorej členom je aj sám Pavel Haďari, doktor Pavel Haďari, a si tam aj ty. Môžeš nám približiť, kto vlastne ste? Šarišská 12 je to skupina odborníkov, ktorí pôsobia v rôznych oblastiach, či to je zdravotníctvo, školstvo a kultúra. Sú to ľudia, ktorí sú z dennodenného života, ktorými sa Prešovčania a obyvatelia okresu Prešov, čiže Šarišania, stretávajú dennodenne. A sú to, dá sa povedať, v tomto momente aj všetci navzájom priatelia, čiže asi toľko k Šarišskej 12. Dobre, od Šarišskej 12 sa presunieme k číslu 7, pretože aj tvoje volebné číslo je 7. Ja som si všimla, že ty tak nejak s tými sedmičkami prechádzaš životom. To číslo si vybral sám, alebo ti ho niekto pridelil? Pridelila mi ho vedma asi, ale nesmejem sa. 7. som aj narodený, keď som spomínali tú svadbu, tak sa konala v júli, to bolo tiež 7. A moja manželka má dátum narodenia tiež okolo 7, mám čas 7, volebný obvod je 7, teraz vo Vúcke je to 7, čiže len sa smejem nad tým číslom, ale dúfam, že je to moja, ako hovoria Američania, lucky 7, takže... No to je fajn, keď si spomenul Američana, tak som si spomenula na Beyoncé, pretože ona jej šťastné číslo je 4, absolútne všetko sa točí okolo čísla 4, no ale nie to som chcela som sa opýtať zámerne, pretože na záhradné kino som sa chcela opýtať, pretože ty sa tomu vyhýbaš a ja som taká mrchá moderátorka, ktorá sa ťa proste na to opýta, pretože sama som tam chodila. Čo s tým záhradným kinom je? Vyčarila si mi úsmev na tvári, lebo nečakal som túto otázku, pravda povediac. Záhradné kino, tí, ktorí tam chodili, alebo Prešovčania ho poznajú aj po názvu Malý Amfík, tak vedia, že som ho spravoval zo pár rokov, vtedy, keď som bol riaditeľom toho kina. My sme postavili ho na nohy s rodinou a s priateľmi. A vtedy som garantoval, že to vstupné, ktoré je dosť pre mladých ľudí podstatná záležitosť, tak bude na sume 30 korún, teraz na prepočet na naše to bolo 1 euro. A dávali sme nové moderné filmy, takže neviem, odkedy už to nie je v mojej správe, tak neviem sám, čo s ním je, ale dokiaľ som to mal, tak to kino
navštevovalo dosť veľa Prešovčanov, že aj ty si tam bola, si prezradila. A trochu mi je aj za tým smutno, ale ako som už povedal, rád sa venujem veciam naplno a nemohol som to už vykonávať naplno, tak už to nie je v mojich rukách, ale určite by som bol rád, to by bol tiež jeden z projektov, ktorý by som chcel obnoviť, lebo chýba to Prešov. Ja si myslím, že určite mladí ľudia v lete nemajú čo robiť, ale je to príjemné využitie voľného času. Určite áno. A nie len pre mladých ľudí. Každopádne, my sme sa tu dnes rozprávali s nezávislým kandidátom do vyššieho územného celku Radovanom Bačíkom, ktorému ďakujeme za rozhovor a želáme mu pekný deň a veľa úspechov. Ďakujeme pekne, aj vám veľa úspechov. Ďakujeme pekne. V tejto relácii boli použité reklamné informácie.